Sládkovič, ty môj Slovnaft Move. Ľúbiť benefity i prekvapenia naskýtať. Oboje v apke objímať. Nemožno mi akcií sa odrieknúť. Nemožno mi od ruky ich odtrhnúť. Pridajte sa aj vy k viac ako 600 000 používateľom apky Slovnaft Move, tak ako Juraj Sládkovič z Bratislavy. Stačí si ju stiahnuť a užívať si výhody, ktoré píšu. Neuveriteľné. Zachovaný zvytok od samotného svetopluka. Tento artefakt je nezvratný dôkaz skutočne výhodných zliav z apkou Slovnaft Move. Áno, typický Warhol a jeho 4 úrovne. Klasická Slovnaft žltá, strieborná plná benefitov, ešte výhodnejšia zlatá a prestížna VIP.